Dobrý deň, moje meno je Lucia Poláková a určite sa párkrát so mnou takto na našom e-learningu stretli. Pracujem v inštitúte pre aktívne občianstvo ako manažérka vzdelávacích aktivít, ale zároveň ako lektorka, facilitátorka a pripravujem aj takéto vzdelávacie materiály. A dnes som si pre vás pripravila jednu z takých veľmi palčivých tém, ktoré vnímame v rámci škôl, ktoré sú zapojené do nášho programu Školy, ktoré menia svet, že je to stále veľmi dôležitá téma, ktorá trápi učiteľov a nevedia si s ňou rady. A to je vlastne, ako motivovať žiakov. A preto by som vám dnes chcela predstaviť pár tipov, ako vlastne s tou motiváciou u žiakov pracovať. Zároveň by sme si trošku povedali o tom, prečo je v súčasnosti veľmi náročné motivovať žiakov a nemusí to súvisieť len s tým, že sú iná generácia v niečom špecifická alebo s tým, že strávia veľa času na sociálnych sieťach, že tá doba je digitálna a technická, respektíve technologická, ale sú tam za tým aj trošku iné, možno až evolučné veci. Takže na to by sme sa dnes všetko pozreli. Ale v prvom rade by som vás poprosila, aby ste si spravili so mnou také krátke cvičenie, takú vnútornú sebareflexiu, kde sa budete pýtať samých seba to, čo vás motivuje a to, čo vás demotivuje. Pre lepšiu predstavu, zoberte si prosím nejaký papier a pero a rozdielte si papier na takéto dve časti. Do jednej časti si napíšte, čo vás motivuje a do druhej časti, čo vás demotivuje. Môžete si ten papier rozdeliť na ešte pár menších častí a vypísať si tam rôzne nejaké kategórie alebo oblasti, napríklad práca alebo škola, nejaké osobné vzťahy. Zamyslite sa nad tým, čo vás môže motivovať alebo demotivovať pri tom, keď sa chcete ďalej vzdelávať a nejakým spôsobom profesionálne rásť. Alebo čo vás napríklad motivuje v nejakých vašich záľubách. Pri tomto cvičení je najlepšie, že čím ste viac konkrétni, tým je to lepšie. A zároveň by som vás poprosila, aby ste si dané faktory, ktoré si k jednotlivým kategóriám vypíšete, očíslovali od 1 po 10. To znamená, 1 je faktor, ktorý vás nejakým spôsobom najmenej buď motivuje alebo demotivuje a 10 je faktor, ktorý vás najviac motivuje alebo demotivuje. Niekedy sa môžu tie faktory prelínať, že to bude vlastne len opačne napísané niečo, čo vás motivuje, tak opačne to napíšete, že vás to zároveň môže, ak sa to nedieje, aj demotivovať. A môže sa stať, že vlastne zistíte, že to, čo vás najviac motivuje, je niečo úplne iné ako to, čo vás najviac demotivuje. A na to sa skúste potom zamerať v nejakom vašom osobnom alebo aj profesionálnom živote. Takže dajte si na to chvíľočku, pokojne si stopnite video. Naozaj bude to moc fajn také cvičenie, aby ste sa potom vedeli aj lepšie vy nejakým spôsobom napojiť na vašich žiakov. Tak verím, že ste si cvičenie spravili a pokračovali by sme teda ďalej. A v druhej časti by sme sa pozreli trošku takým teoretickým úvodom, ale tiež tam pripravenú jednu takú interaktívnu, nie hru, ale také cvičenie, že prečo je v súčasnej dobe ťažké namotivovať deti. Ako som spomínala, nemusí to súvisieť napríklad s tým, že stále po tej pandémii tie deti inak fungujú, alebo že vlastne doba je viac technologická, digitálna, trávia viac času v online priestore. Samozrejme, všetky tieto faktory sú veľmi relevantné. Zároveň by som vám predstavila trošku aj pohľad z oblasti mozgu človeka. Takže spravila by som si s vami jeden takýto krátky psychologický experiment, ktorý vytvoril pán Karl Tanker v roku 1945. Jedná sa o tzv. The Candle Problem, alebo teda problém so sviečkou. A je to veľmi jednoduché. Vidíte na obrázku sviečku, ktorá leží na stole. Vidíte tam aj zápalky a krabičku s pripínačikmi. Stôl je posunutý úplne k stene, to znamená, nie je medzi stenou a stolom nejaká medzera. A čo je vašou úlohou je nejakým spôsobom pripevniť alebo pridať sviečku na stenu tak, aby keď ju zapálite tou zápalkou, vosk nestiekal na stôl. Takže preto ešte raz opakujem, že nie je tam žiadna nejaká medzera medzi stolom a stenou a môžete využiť na to len tieto predmety, ktoré máte ukázané na obrázku. Takže ešte raz, pokúste sa zamyslieť na to, ako by ste pripevnili sviečku o túto stenu. Pre ešte lepšiu špecifikáciu, čo sa tiež stalo párkrát, keď sme používali tento psychologický experiment, tak tá stena nie je nejakým spôsobom z veľmi nejakého tvrdého betónu alebo stehiel, je to niečo také mäkšie, dá sa s tým pracovať.
Dajte si opäť na to chvíľočku, pokojne si opäť stopnite video, vypíšte si nejaké nápady, čo vás tomu napadá. Hovorím, tu sa kreativite medze nekladú, takže čokoľvek, čo k tomu máte. A opäť teda verím, že ste sa nad tým trošku zamysleli a predstavili by sme si výsledky. A tu môžete vidieť, ako by to správne malo vyzerať. Častokrát sa stáva, že účastníci tohto experimentu sa zamýšľajú nad tým, že sviečku pripevnia pomocou pripínačikov, ale to bohužiaľ nejde, pretože tie pripínačiky majú veľmi krátku tú ostrú časť. Zároveň tá sviečka je dosť veľká a ťažká, takže to nikdy nefungovalo. A skúšali ju aj nejakým spôsobom napríklad zapáliť a prilepiť pomocou vosku na stenu, ale to takisto nefungovalo. Jediný spôsob, ako sa dalo spraviť, je to, že tí účastníci, ktorí zvládli tento experiment, použili na tú krabičku, v ktorej si nachádzali pripínačiky a niektorým, teda nechcem povedať niektorým, ale väčšine účastníkom to nenapadlo. A tí účastníci, ktorí to zvládli prekonať tzv. Fixáciu myslenia, že pozerali sa na ten problém z viacerých uhlov pohľadu a snažili sa nájsť nejaké inovatívne riešenie, ktoré nebolo na prvý pohľad jasný. Iné sa stalo potom to, keď napríklad tú sviečku mali tiež na stole a tie pripínačky sa nenachádzali už v krabičke, tak vlastne veľa tých účastníkov hneď si uvedomilo, že aha, môžeme použiť aj krabičku. Ak ste samozrejme vo vašich odpovediach použili krabičku, tak vám gratulujem, že ste si prešli týmto testom. Častokrát sa stáva, že práve učitelia týmto psychologickým experimentom prechádzajú, pretože a s tým aj súvisí to, prečo vlastne je ťažké motivovať v dnešnej dobe deti alebo celkovo ľudí, je, že učiteľstvo je povolanie, ktoré využíva veľmi pravú hemisféru. Odporúčam vám tiež si naštudovať fungovanie mozgu, pretože častokrát sa vám vlastne spojí či už vývinová psychológia, ale aj to, ako sú jednotlivé hemisféry nastavené. Tá ľavá hemisféra mozgu je viac taká analytická, racionálna. Predstavte si pod tým, že používate ju vtedy, keď idete podľa nejakého postupu. Častokrát sú to rôzne nejaké mechanické zamestnania, kedy vlastne, keď sa stane A, tak potom je B a potom je C. Takže ľavú hemisféru využívajú napríklad v matematike, fyzike, chémii a tak ďalej. Pravá hemisféra je naopak dôležitá vtedy, keď chceme zapájať kreatívne myslenie, keď sa snažíme myslieť tzv. Out of the box, teda mimo zaužívané hranice. A snažíme sa prísť nejakými novými inovatívnymi riešeniami, na ktoré ešte nie je ako keby postup, že ak sa stane A, tak je potom B. Že väčšinou, že môže sa stať, že ak sa stane A, tak môže byť A, B, C, D, E, F a ďalších 300 možností. No a práve na toto cieľu tento experiment cieľe na ľudí, ktorí majú vlastne viac vyvinutú tú pravú hemisféru, respektíve viac používajú a práve učitelia patrí to medzi povolania, ktoré využívajú túto pravú hemisféru, lebo častokrát musíte improvizovať, keď za vami prídu vaši žiaci s nejakým problémom. Neexistuje na to len jedna správna odpoveď, ale musíte opäť sa prispôsobiť ich nejakým potrebám. A čo bolo ešte zaujímavé, tento experiment sa zopakoval o niekoľko desaťročí s tým, že pokúšali sa tam použiť nejaký nový prvok a to z pohľadu externej motivácie. To znamená, že rozdelili dve skupiny. Jednej skupine nepovedali žiadnu nejakú motiváciu, povedali im, že majú len vyriešiť túto úlohu, teda pripevniť tú sviečku nejak na stenu. A druhej skupine povedali, že ak stihnú pripevniť tú sviečku 5 minút pred koncom časového limitu, dostanú $5, ak to stihnú o 10 minút skôr, dostanú $10 a tak ďalej. A všetci čakali, že tí, čo vlastne budú mať motiváciu tých peňazí, tak budú úspešnejší, rýchlejší a že to zvládnu celkovo lepšie. Ale vôbec sa to tak nestalo a tí, ktorí boli v tej skupine, kde boli externe motivovaní nejakou teda odmenou v podobe peňazí, vôbec nestihli tú úlohu a vlastne nezvládli to úplne celé. A na tom krásne vidno, že ak sa jedná o nejaké činnosti, kde využívame tú pravú hemisféru, nefungujú na ňu tá externá motivácia v podobe odmien a trestov, pretože naozaj neexistuje nejaký
v rámci časovej tiesni, keď potrebujeme vymyslieť niečo kreatívne, málo kedy funguje, že nám pomôže to, že to potrebujeme vymyslieť za 5 minút. Každý človek má na to iný nejaký časový limit. A s tým súvisí aj dnešná doba, že už ten dôraz sa dáva v rámci toho formálneho vzdelávania. Samozrejme, stále sa dáva na tie vedomosti, ale už sa dáva dôraz aj na budovanie nejakých zručností, hodnôt, postojov alebo akcie schopnosti. A častokrát, keď si potom pozriete napríklad, aké sú to zručnosti a kompetencie pre 21. storočie, tak ide o vlastne zručnosti, medzi ktoré patrí presne kritické myslenie, kreativita, inovatívnosť, argumentácia a tak ďalej. A vlastne ide o zručnosti, kde používame práve tú pravú hemisféru. A určite, keby som mala dať jeden taký príklad, kde vlastne práve tá externá motivácia ako odmeny, tresty, známkovanie nefunguje na žiakov, keď ste prebrali nejakú látku a oni sa vás pýtali, na čo mi to bude, môžem si to už vygoogliť, neviem, robia to už dneska napríklad firmy, stroje a podobne. A to je práve ten problém, že v súčasnosti veľa tých zamestnaní, kde sa využíva len tá ľavá hemisféra, budú nahradené či už robotmi alebo neskôr umelou inteligenciou. A to, čo je ľudské, to, kde využívame práve to kreatívne, inovatívne, hľadáme tie inovatívne riešenia, kde využívame tú pravú hemisféru, to nebude zatiaľ možné nahradiť práve nejakými robotmi alebo umelou inteligenciou. Takže to je možno jeden z tých dôvodov, že veľa v súčasnosti tých problémov a otázok, na ktoré je dôležité pripravať žiakov do budúcna, je dôležité u nich rozvíjať práve tú pravú hemisféru s kreatívnym a inovatívnym myslením a už trošku ide do úzadia tá ľava. Takže možno toto skúste tak nejak ako mať v pozadí, minimálne s tým, keď sa vás pýtajú, na čo to žiakom bude, že je to tiež jeden z tých faktorov, ktoré vlastne ovplyvňujú tú motiváciu a keď sa jedná o problémy, kde využívame tú kreativitu, tak na ňu nefunguje externá motivácia. Kým sa dostaneme k vnútornej motivácii, ktorá je teda opakom vonkajšej, chcela by som si s vami spraviť ešte také cvičenie, kým máte ešte veľa síl a pozornosti, aby sme si spravili cvičenie, ktoré správanie u učiteľa podporuje alebo nepodporuje motiváciu u detí. Opäť je tu taký interaktívny online nástroj, ktorý sa volá Flipity, možno niektorí ste sa s tým už stretli, odporúčam, dajú sa s ním robiť rôzne takéto interaktívne vzdelávacie, nechcem povedať hry, ale cvičenia. V tomto prípade som spravila len screenshot, ale ide to o to, že vašou úlohou je rozdeliť tie žlté štvorčeky, teda obdĺžniky, v ktorých sa nachádzajú rôzne činnosti alebo správanie, ktoré podporuje alebo nepodporuje u žiakov motiváciu a vašou úlohou je ich rozdeliť, teda čo podporuje motiváciu a čo nepodporuje. Opäť dajte si kľudne na to nejaký čas, zastavte si nejak video a skúste si to spraviť najskôr takto sami pre seba. A ak už máte, tak tu by som vám predstavila, nechcem to nazvať, že správne odpovede, je to takto zadefinované v akademických zdrojoch. A častokrát sme sa stretli s tým, že prebiehala veľmi pekná diskusia o tom, že nie všetko sa dá pekne rozdeliť čisto len na to, čo podporuje motiváciu a to, čo nepodporuje. Ale ak by som to mala nejakým spôsobom zosumarizovať, tak správania a činnosti, ktoré podporujú motiváciu, sú zamerané vlastne na podporovanie toho záujmu. Učiteľia využívajú nejaké nové metódy a prostriedky, aby sa vyhli nude, ktorá potom vedie k nejakej frustrácii a tam môže viesť nejaké demotivácii. Snažia sa budovať so žiakom nejaký osobný vzťah, to znamená, vnímajú ho ako nejakú jedinečnú osobnosť a nielen možno ako nejaké jedno číslo v triede. Samozrejme veľmi záleží, že ak vy sami pôsobíte na žiakov ako angažovaný, zanietený učiteľ, ktorého práca baví, ktorý je sám motivovaný, to vlastne automaticky sa presúva aj na žiakov a to podporuje ich nejakú vnútornú motiváciu. Ďalej, učiteľ, ktorý podporuje motiváciu u žiakov, je otvorený novým nápadom, snaží sa ich viesť k mysleniu orientované na riešenie, a vlastne vníma ako zúspená každého toho žiaka individuálne a tým pádom súvisia s tým aj individuálne ciele. Ak sa pozrieme na
činnosti, ktoré nepodporujú motiváciu. Tam je to o tom, že vlastne chýba nám nejaký hlbší vzťah medzi učiteľom a žiakom. S tým súvisí aj to, že učiteľ má malé vedomosti o žiakoch, nevie možno, čo je v pozadí tej jeho demotivácie. Častokrát sú to len nejaké nenaplnené potreby a práve nejakým osobným rozhovorom je to ako prvý krok, ktorý by vám mohol napomôcť tomu pochopiť, prečo je ten žiak demotivovaný. Je tam nejaká vlastne netolerancia, uzavretosť voči novému, využívajú sa tie zaužívané metódy a celkovo vlastne tam absentuje nejaká individualizácia žiakov. Čo sme sa stretli, tak napríklad spolupráca s prvkami súťaženia mala by byť v činnostiach, ktoré podporujú motiváciu, ale opäť sme sa s niektorými učiteľmi bavili a ja tiež to sama vnímam aj na sebe. U niektorých detí to môže zbudiť na ten prvýkrát veľkú motiváciu, ale z dlhodobého hľadiska, hlavne ak to podporovanie súťaživosti je sprevádzané aj s nejakým porovnávaním tých žiakov medzi sebou, môže to viesť práve k nejakej demotivácii. A napríklad aj to využívanie zaužívaných metód môže byť aj činnosť, ktorá podporuje motiváciu a ktorá nepodporuje. Vlastne to využívanie zaužívaných metód môže dodávať niektorým žiakom pocit istoty, stability, nebudú to vnímať ako nejaký stereotyp a práve ten pocit istoty môže u nich budovať ten pocit toho bezpečia a aj motivácie. Takže opäť je to len taký rámec, kľudne, ak by ste sa chceli k tomu k nám ozvať, budeme radi, že čo vám ešte k tomu napadá, aké sú nejaké ďalšie vaše možno činnosti alebo správanie, ktoré robíte a viete, že funguje a podporuje motiváciu, ktoré nepodporuje. A keď sa pozrieme na motiváciu trošku hlbšie, tak ako som spomínala, tá vonkajšia motivácia sú nejaké externé faktory, ktoré nás majú motivovať k tomu, aby sme niečo robili. To znamená napríklad nejaké odmeny, tresty, známky a tak ďalej. A ako som spomínala, v súčasnosti už tá externá motivácia nemusí toľko fungovať ako v minulosti. A je dôležitejšie sa zameriavať z dlhodobého hľadiska na tú vnútornú motiváciu, ktorú má každý človek sám v sebe. Je ju ťažšie vybudovať, ale zároveň, keď už sa vybuduje, tak je konštantnejšia a stabilnejšia a vie priniesť lepšie výsledky. Ona má také 3 základné piliere alebo kamene. Prvou je autonómia. Predstavte si to ako možno nejakú nezávislosť alebo nejakú slobodu. To znamená, že tí žiaci majú možnosť sa rozhodať samostatne a slobodne. Ide o presvedčenie, že majú na výber a môžu robiť veci z vlastnej vôle. Samozrejme, tento prvok v rámci formálneho vzdelania je náročnejšie splniť, pretože zo zákona máte dané, že tí žiaci musia prejsť nejakým učivom a nemôže to úplne fungovať, že by si vyberali, čo sa chcú učiť. Ale aj s tým sa dá trošku pracovať, že vlastne trošku tej autonómie sa dá dávať tým žiakom aj na tých hodinách, že si napríklad vyberú, do ktorých skupín pôjdu, alebo si vyberú, na ktorých témach v rámci tej hodiny budú pracovať a tak ďalej. To znamená, že nie je tam nejaká vyššia autorita, ktorá im povie, ty musíš robiť toto. A z čoho oni môžu byť znechutení a samozrejme to vedie k nejakej demotivácii, lebo ich to nebude baviť a nebudú v tom vidieť zmysel, čo je vlastne druhý kameň vnútornej motivácii a veľmi dôležitý. Za mňa by som osobne povedala, že asi najdôležitejší, čo je to nejaké vnútorné presvedčenie, že veci, ktoré robím, mi dávajú zmysel a čo je veľmi dôležité, že sú v súlade s mojimi hodnotami a presvedčeniami. To je vy sami na sebe vidíte, že keď niečo nevidíte zmysel, nechce sa vám do toho. Ak to nesúzní s vašim nejakým presvedčením, opäť ste demotivovaní robiť z dlhodobého hľadiska. A je to vlastne taká nejaká cesta do pekla. To znamená, že ak sa vyvíja nejaký tlak na to, že mali by ste v tom vidieť zmysel, má to presne opačný efekt. A posledný kameň sú zručnosti. A ide o to, že vnímam, že na tú nejakú danú činnosť, nejakú vec mám nejaké zručnosti, vnímam, že sú to moje silné stránky a vďaka tomu sa rozvíjam a rastiem a rozvíjam aj ten svoj talent. Dôležité je, že sa posúvam postupne vpred, že nepotrebujem nejaký rýchly raketový vzostup, ale skôr nejaký postupný, stabilný progres, ktorý je viac ako nejaký perfekcionizmus.
Tým pádom by som nejak v záveru chcela prejsť na takých pár typov praktických, ktoré by vám mohli pomôcť zvýšiť motiváciu u žiakov a súvisí to so všetkým, čo som doteraz spomínala. Tak v prvom rade je dôležité, aby ste si s nimi stanovili nejaké jasné ciele a očakávania, pretože môže sa to javiť ako nejaká drobnosť, ale je to veľmi dôležité, že oni budú vedieť, čo môžu v akých situáciách od vás očakávať, čo sa stane, ak nespravia to, tak tým pádom sa stane niečo iné. Zároveň si môžete s nimi dohodnúť nejaké spoločné pravidlá, ku ktorým sa budete vracať a to vlastne ich bude nútiť v nejakej zodpovednosti. Odporúčame sa zamerať aj na rastové myslenie. V rámci e-learningového portálu máme na to aj samostatné video od externej lektorky Taničky Cárovej, ktorá pripravila rozdiel medzi rastovým myslením a fixným. To rastové myslenie si predstavte, že je to myslenie, ktoré využíva tú pravú hemisféru, to znamená je zamerané na aj tú kreativitu, ale aj na myslenie orientované na riešenie. A vlastne celkovo toto myslenie nejakým spôsobom, ako názov napovedá, nutí, ak sa vybuduje u žiakov, tak ich nutí k tomu, aby postupne napredovali. Takže určite toto video, ak by ste sa chceli o ňom dozvedieť niečo viac, a aký je rozdiel medzi rastovým a fixným zmýšľaním, odporúčame. Ďalšie dôležité metódy, ktoré vám môžu pomôcť s motiváciou žiakov, je spätná väzba a reflexia. Aj k tomuto máme video od lektora, mentora a učiteľa Davida Králika, ktorý veľmi pekne vlastne porozprával rozdiel o týchto dvoch fenoménoch. Častokrát si ich učiteľa zamieňajú a nevedia úplne rozdiel medzi nimi. To znamená, spätná väzba môže byť dôležitá pre vás, aby ste dostali od žiakov, teda ako sa im hodina páčila, čo sa naučili a tak ďalej. Vraciate sa v rámci spätnej väzby do nejakej minulosti. Ale reflexia je veľmi tiež dôležitý prvok pre nich ako žiakov, ktorý ich nutí sa zamyslieť nad tým, čo sa v rámci danej hodiny stalo, čo to pre nich znamenalo, teda keď sa vrátim znova k tomu príkladu s Googlom, na čo im to bude a na čo im to bolo. A nutí ich to prepojiť tú danú aktivitu s nejakými ich praktickými skúsenostiami aj s ich reálnym životom a zamýšľajú sa nad tým, že čo to pre nich bude znamenať do budúcnosti. Takže opäť odporúčam sa pozrieť na video od Davida Králika, kde vlastne zistíte, prečo sú tieto dve metódy veľmi dôležité a prečo sú vlastne aj dôležité z pohľadu tej motivácie. Ďalej súvisí s tým aj vyzdvihovanie silných stránok žiakov. A tým nechcem povedať, aby ste ich chválili za každú maličkú blbosť, alebo že by ste sa vôbec už nezameriavali aj na zlepšovanie tých slabších stránok. To vôbec nemá byť cieľom ísť z nejakého extrému do extrému. Skôr ide o to, že aj vy to možno sami vidíte na sebe, keď si pozriete svoj zoznam. Ja to vidím určite tiež na sebe, že inak reagujem, keď niekto sa zamerieva viac na to, čo sa mi podarilo, ako len na to, čo sa mi nepodarilo. Samozrejme závisí to aj tým spôsobom, akým to tomu druhému podáte, čo opäť sa vraciam k spätnej väzbe, ako podávať spätnú väzbu tak, aby bola teda konštruktívna. Ale z dlhodobého hľadiska, z pohľadu motivácie, je dôležitejšie vyzdvíhať tie silné stránky u žiakov, pretože napríklad jeden žiak môže byť silnejší v téme, alebo teda v predmete slovenčina, iný zasa môžu byť veľmi silný v rámci nejakých technických predmetov a nemá zmysel veľmi karhať toho, ktorému nejdu diktáty v slovenčine, ale skôr ho podporovať v tom, v čom je on dobrý, pretože asi aj v tom tomu sa bude venovať v budúcnosti. Ďalším typom, ktorý súvisí s tými činnosťami, ktoré podporujú alebo nepodporujú motiváciu, je využívanie nejakých nových, nezaužívaných metód, interaktívnych a s tým vám vie práve pomôcť neformálne vzdelávanie, ktorého metódy ako rôzne didaktické hry, diskusia, rolové hry, problémové učenie či skupinová práca, ale aj mnoho ďalších práve môžu pomôcť vlastne s budovaním tých rôznych zručností, hodnôt, postojov alebo akcieschopností u žiakov a môžu im pomôcť aj, aby vlastne sa navzájom medzi sebou aj lepšie spoznali a vytvorili sa lepšie vzťahy a nejaká atmosféra triede. Takže všetky tieto metódy môžu pomôcť vlastne k tomu, aby nezažívali na hodinách nejakú nudu a mohli sa cez ten zážitok niečo nové naučiť.
Ďalším nejakým typom môže byť, a môže to byť niečo prekvapivé, že by ste delegovali úlohy viac na žiakov a skúsili na nich preniesť nejakú zodpovednosť. A opäť samozrejme nemyslím tým, aby teraz žiaci riadili celú školu, ale už len ten pocit toho, že mám niečo na starosti, a ak samozrejme v tom vidia ten zmysel, napríklad žiačka sa veľmi zaujíma o izbové rastlinky a prejavila záujem, že by sa rada o ne starala v rámci triedy, tak to vie veľmi podporiť vlastne taký nejaký pocit motivácie, ale aj toho, že vlastne na nej záleží, s tým, že vlastne bude využívať pri tom, že vidí zmysel v tej činnosti, pretože sa chce starať o rastlinky, že ho to baví, bude tam využívať svoje zručnosti. To znamená, že bude sa v tom zdokonalovať a zároveň tam má nejakú tú autonómiu, hej? Že vlastne všetky tri kamene vnútornej motivácie sa tým pádom splnia. Ďalej, ďalším typom je teda budovať aj u seba, ale aj u žiakov prístup orientovaný na riešenie a častokrát určite sa vám stalo, hlavne to asi súvisí s menšími deťmi, pýtali sa vás veľakrát, prečo niečo sa deje, nedieje a tak ďalej a v zúfalstve ste niektorí možno odpovedali, lebo medveď, mne sa to tiež stalo a je to prirodzené a ľudské, pretože tie informácie nás potom častokrát prevalcujú. Ale z dlhodobého hľadiska vám odporúčam sa nejakým spôsobom kľudne upokojiť, nechať si chvíľku čas pre seba a skúšať vlastne trénovať tú pravú hemisféru na to kreatívne a inovatívne riešenie problémov a pozerať sa na to, že dobre, nevidím tu teraz hneď na prvý pohľad nejaké riešenie, ale skúsime sa na to pozrieť viacerí spolu alebo dáme si na to viac času a tak ďalej, že tento prístup vie byť veľmi dobrým pomocníkom v budúcnosti nie len do osobného života žiakov, ale aj potom do ich profesionálneho. A posledný taký veľmi osobný tip je, že aby ste sa zaujímali o žiakov a rozvíjali s nimi pozitívne vzťahy a opäť viem, že učiteľstvo je náročné povolanie v tom, že máte za deň strávite veľa času v rôznych triedách, stretnete sa s rôznymi žiakmi, každá trieda má minimálne 15 spolužiakov, takže nie je možné, aby ste si s každým vytvorili nejaký veľmi osobný veľmi osobný vzťah. Ale ak už máte vytipovaných pár takých demotivovaných žiakov, tak práve tam vám odporúčam sa zamerať na nich, že u nich je dôležité si ten vzťah budovať. Častokrát stačí možno niekedy sa len s nimi porozprávať medzi štyrmi očami, zistiť, že čo ich trápi, čo sa deje. Určite sa môže stať, že sa vám nezveria hneď na prvý krát, pretože je to dlhodobejší proces a celkovo budovanie tej motivácie u detí, ale aj dospelých je dlhodobý proces a nestane sa zo dňa na deň. Takže skôr, jak som spomínala, po tých malých krôčikoch to pôjde. A práve môžete zistiť, že práve tí žiaci možno majú nejakú nenaplnenú potrebu, niečo sa deje u nich doma, o tom nechceli rozprávať alebo nevnímali, že to prostredie školy je bezpečné na to, aby sa zverili. Takže to veľmi veľakrát vie pomôcť k nejakému budovaniu tej motivácie, ak vás budú vnímať, že sa vám môžu zverovať a máte nejaký s nimi pozitívny a osobný vzťah. Čo sa týka nejakých ďalších typov, tak nájdete ich pod videom, pod ktoré som doplnila rôzne nejaké typy na aktivity, metodické príručky alebo metódy, ktoré rozvíjajú motiváciu, ale zároveň súvisia aj s tými ďalšími napríklad kameňmi vnútornej motivácie a podobne, takže nájdete ich v prílohe ako doplnkové cvičenie. A tým pádom by som sa chcela s vami takto rozlúčiť takýmto jedným citátom, ktorý za mňa veľmi súvisí aj presne s motiváciou. Deti nie sú omaľovánky, svojimi obľúbenými farbami ich nevymaľujete. Že to nemá byť ako nejaký demotivačný citát, ale naozaj každé dieťa je veľmi individuálne. Dala som vám tu pár vlastne takých všeobecne platných typov na motiváciu, ale ako som spomínala, budovanie tej vnútornej motivácie je dlhodobý proces, na každé dieťa patrí niečo iné. A aj keď vy máte teda nejaké svoje osvedčené postupy, teda tie obľúbené farby, tak nebudú platiť na všetky deti. Takže tým pádom vám chcem iba poprieť veľa trpezlivosti a veľa síl a určite, ak budete postupnými kročikmi
pracovať s deťmi na tom, aby ste u nich budovali tú vnútornú motiváciu, posilňovali ich silné stránky, budovali ten prístup orientovaný na riešenie, tak určite vám verím, že tá motivácia sa bude u detí zlepšovať. Tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem pekný deň.